zamrzí, ale je to tak, ako to je. Mal som bežať rýchlejšie, no už som asi minul šťastie, ale každopádne je to super, pretože jediné, čo sme chceli aj s trénermi a s celým tímom už po teda rozbehu, aby sa v semifinále podarilo sezónne maximum ešte zlepšiť, a to sa podarilo, takže myslím si, že nie je dôvod nespokojnosti. Prvý súťažný deň na